Nadšenie, elán a radosť z pohybu dominovali okresnému kolu aerobiku stredných škôl, ktoré sa uskutočnilo v telocvični obchodnej akadémie v Poprade. Na dievčatá čakal 4-hodinový maratón. O priazeň poroty tentoraz súperili dievčatá z popradských škôl. My sa tu stretávame za posledné roky pravidelne s tými istými školami, a to sú popradské gymnázia, obchodná akadémia a zdravotnícka škola. Tento rok mali odvahu postaviť sa na parket len dievčatá. Sú náročné tie kroky niektoré, ale nie je to také, že by sa to nedalo zvládnuť. Cvičím fitness, čiže ja to mám v rámci ako keby prípravy kardio a všetko ostatné okolo toho. Maratón pozostával zo 4 kôl. Prvé kolo je zumba, práve beží, za tým je bodyforming a bodywork. Potom nasleduje dance hodina, tanečná aerobiková, a na záver budú vlastne taký stretching. Študentky si mohli svoje schopnosti otestovať v rôznych štýloch. Najviac sa teším na table. Je to lepšie ako zumba. Viac sa mi to páči. Je to niečo nové pre mňa, to som ešte neskúšala, takže uvidíme, čo to prinesie. Dneska pre dievčatá som si pripravil to, čo robím celý život. A to je kickbox, tajský box, karate, všetko spojené do jedného aerobného cvičenia, ktoré sa volá table. Odborná porota sledovala výkon jednotlivých súťažiacich skutočne mimoriadne pozorne. Na takom aerobiku je veľmi dôležité ako presnosť prevedenia podľa cvičiteľky, keďže sme na maratóne a na súťaži. Potom je veľmi dôležité, ako dievča vyzerá, ako má radosť pohybu, akú má kondíciu, a hlavne to, aby to preciťovali, ten pohyb ako taký. Je rôzneho typu a to sa vlastne hodnotí. Hodnotená bola tiež výdrž, celkový prejav súťažiaceho, úsmev na tvári, ktorý musel byť samozrejmosťou. Je to náročné aj preto, lebo 4 kola, 40 minútové, to nevydrží každý, a táto hodinka bola už dosť. Som tu prvýkrát na tejto súťaži. Bolo to náročné, ale dalo sa to zvládnuť. Toto všetko nakoniec rozhodlo o celkovom umiestnení. Prvých 5 dievčat postúpilo na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Žiari nad Hronom.